Je dôležité, že to vlákno je v tých vrstvách uložené veľmi voľne. Nesmie byť napnuté, nesmie byť nejako... If the fiber would be fixed, ak by to vlákno bolo pevne upevnené v tej látke, the chain would cut through, so you can also work with the cheese. Tá pila by sa de facto prerezala cez to vlákno. Hej? Takže je dôležité, aby bolo voľné. So what happened? Takže čo sa stalo pri tomto? Because the fiber was loose inside, Keďže to vlákno bolo uvoľnené vo vnútri tej látky, the chain could pulls out the fiber. Skôr ako došlo k prerezaniu toho vlákna, ten zub vlastne zachytil to vlákno a začal s ním hýbať ho, ako keby vyťahovať. And brings it to the sprocket. A privedie to vlákno uvoľneného privedie vlastne až priamo na reťazové kolečko, Where it's blocked. a kde to vlákno vlastne zablokuje reťazové kolečko. So now let's see if we cut it in our trouser. A teraz sa pozrieme, či sa nám podarilo prerezať až k nohe. And you see, nothing happened. Tu vidíte, že na tej spodnej vrstve sa až na ten spodok sa tá pila vlastne tým pádom nedostala.